Vchádzame do divočiny v tomto momente. Vtáky už čvirikajú. Tyk tam dačo sa šuchlo. Do píska. Outside it was pouring rain. What a day for letting go. You got drenched in doubt. Yeah, and that buddy. Je to veľmi nebezpečná náročná cesta. Tak, jak? Som práve 7500 metrov. Začína sa prejavovať choroba z vysokohorskej priažky. Musím si trošku oddychnúť. Kamil, ako sa vlastne treba orientovať v týchto nadmorských výškach? Treba ísť pomaly. A smer? Ako určíme smer? Smer stále hora. Kopcom. A ako spoznáš, že si v nebezpečí? Tak to ešte zatiaľ neviem, lebo som ešte nebol. You burnt down a mountain. Yeah, we're just the same. Kde to je? Dôležité je mať takúto pevnú obuv. Najlepšie Adidas. Vans. Alebo Vans tiež môže byť. No, trošku to mám ako voľnejšie Moja teraz. pevná obuv pozostáva z dvoch častí, rozoberateľných. Ako to nenahrávať? Čo hamba? Rozoberateľná pevná obuv, čo chceš? Odnímateľné časti obuvi. Časť obuvy. Fajno. Toto prostredie je veľmi nepriateľské k životu a prežiť tu dokážu len ozajstní majstri. Bear Grylls a ešte vlastne traja ľudia na svete. Ja, Kamil a Marian. Ty si skoro odjebal hlavu. Si tu. No. Tu si spravíme prechodný tábor, v ktorom prečkáme najtvrdšiu nepriazeň počasia. A bez papiera. Ale do píči. Spiderwebs. Au. Could have sworn the sky was blue. Oh, whoa, whoa, whoa. Laugh until you cry. Laugh until you cry. Ja neviem, jak takoho toto nebaví. Akože vieš, že toto im baví, že to je jaká zabava. Vieš, si môžeš kopať vo vzduchu, vieš. No nie? Do kokota. Jedlo mravcov ťa posilne prežilo v prírode. Nie jedlo, jed. Jed od mravcov ťa posilne prežil v prírode. Ideš. Vieš, ale jed od mravcov posilňuje prežitie v prírode. Klapka. No. Dobre, ale jed od mravcov ťa posilne prežil v prírode. Židov v prírode. No. Ale tak zhruba je záber na mňa. Že tomu sa hovorí test odvahy. Tomu sa hovorí test odvahy. Ty vole. Ty kokos. Dobre si dávaš, Kamil. Už Dobre. kušu? Už kušu? No fajne, Hej, brutálne kušu. fajne, fajne. A nie si alergik? Nie, vôbec. Ty vole. Toto je masaker. Ty kokos. Ťažký úlet. Tá dosť. Oh, darling, please believe me. I'll never do you no
není Facebook toto, to je realita.